Pozdravujem vás všetkých. Dneska pokračujeme ďalšie video s našim Mini Cooperom a pozrieme sa, čo sa dá s tým proste spraviť a aké elektronické chyby má. Tieto vám ukážem tu. Teraz vyskokne vám okienko. A teraz presne popíšem, čo sa teraz deje s týmto autom. Momentálne, aký problém má vzadu. Má dve dvery, totiž pravá dver otvára sa v pohode. Žiaden problém nie je. Ale tieto dvere žiadnym spôsobom nereagujú na toto tlačidlo. Ďalšia chyba. Pri naštartovaní auta neukazuje sa nám počet v nádrži našej nafty a cez diagnostiku ukazuje obrovský počet elektronických chyb v CAN Comfort. Totiž väčšinou všetko je spojené s touto poistkovou skriňou, čo práve stalo dôvodom a od čoho sa to začalo celé robiť. Tieto auta majú práve že panoramatickú strechu a každý si musí dávať pozor na túto strechu, pretože keď nebudú vyčistené odvody vody v každom aute v týchto rohoch, tam a takže aj vzadu máme odvody vody, ktoré proste sa cez nejaký čas môžu byť upchaté. A keď ich nevyčistíme, tak celá voda, ktorá ide odtiaľto, pôjde cez túto časť a všetko dole bude zatekávať rovno sem a dostane sa do tejto skrini. Teraz podmontovanie tohoto dolného krytu. Pozrieme sa, čo nás čaká tam. Zapneme si svetlo a vidíme takúto skriňu. A hneď, čo som všimol, keď sa pozrieme sa na práve tento konektor dolný, trošku nie je vidno, ale tu vidíme už v jednom konektori hneď bola voda. Takže už vidím aj ďalší. Všetko je zhnité. Zoberieme momentálne diagnostiku na našom počítači. A pozrieme sa, čo nám ukáže. Ako vidíme, práve táto jednotka výsková. Pozrieme sa cez schému a uvidíme všetky CAN komunikácie, ktoré prichádzajú do tejto jednotky. Z nejakého dôvodu to nechce normálne chytiť tie čísla, ale ako vidíme, je toto práve naša jednotka. Musíme sa vrátiť späť. To je naša jednotka a vidíme konektor X14272. Prejdeme na tento konektor, už mám to celé pripravené, takže vidíme, že je X427.2 práve dole a asi bude práve tam niekde problém. Takže ideme a pozrieme sa, čo sa s tým dá spraviť. Práve tento konektor CAN Comfort, také hrubé káble, ako vidíme, aj takáto spojička. Ale čo aj vidíme, že aj tu je poškodené to celé. Ale najprv, čo musíme spraviť, tak určite odpojiť baterku, aby nám to neporobilo nejaké zásadné problémy. Otvoríme náš. Ak to niekto nevedel, ak sa to otvára, tak poprvé musíme stlačiť tlačidlo
v samotnom aute. A potom v tejto časti, ako my vidíme tento háčik, tento háčik musíme si trošku dať hore a to celé pôjde. Ďalej pozrieme sa na to, že máme v tejto časti takúto maličkú a smiešnú baterku, ale tuto budeme musieť odpojiť práve že alebo napätie alebo kostru, to už záleží na vás, ale určite musíme to odpojiť a vydržať nejakú chvíľu. Dobre, takže máme našu baterku odpojenú, odložené to celé na bok a ideme k našej jednotke. A pozrieme sa, čo dá sa s tým celým spraviť. Dáme si takto svetlo, aby som dal vás, aby ste celé to videli. Všetky rdzavé šroby. Máme túto jednotku dole. Dobre. Pozrieme sa s vami, čo tu máme. A vidíme, bum, bum. Dám si takto bližšie. Prepájam sa na inú kameru. Všetko je vo vode. A potrebujeme to teraz celé vyčistiť. Ale najprv musíme dať toto celé, musíme dať von. A ja si aj sedačku, pretože tam vnútri to celé je stále mokré. Čo vidím, že niekto aj zabudol namontovať, prišlo to ako mne už od iných majstrov. Pod tým celým proste je voda. A potrebujeme dať teraz von sedačku a celé toto. To už ukážem za chvíľu vám, pretože pod tým stále je voda. A aj keď my toto celé teraz opravíme, za nejakú chvíľu to sa vráti. Určite budete mať otázku, akože dať nám túto sedačku hore. Tak najprv potrebujeme odšrobovať jeden tento šrobík, tam ďal takisto jeden a tu vpredu jeden a druhý. Pod sedačkou máme taký biely, žltý konektor, ktorý je potrebné odpojiť, ale ho už vám ukážem, keď odmontujem túto sedačku. Robí sa to celkom jednoducho, nič také, čo by vás prekvapilo. Tu nebude, ako vidíme, tento konektor. Je tam taká zasúvka, ktorá sa posúva doľava. Takže ideme ďalej. Dobre, no zatiaľ takto to vyzerá po demontáži našej sedačky. Všetko bolo odmontované. Fú, a vidíme, čo sa tu deje. Keď sa veľmi dobre pozrieť, vidíme tu vodu, všetko je vo vode, všetko je tam v vode. Fúj, hrúza, pozrite sa, ako tu nachádza jednotka, celá tu kabeláž, všetko je v vode. Dobre, kostra je celkom v pohode. A toto musí byť proste všetko vysušené. Dobre, opravíme jednotku, opravíme káble
Dajme to na slnko, aby sa to celé vyschlo a uvidíme, čo to nám povie. Dobre, ideme opravovať jednotku. Dobre, máme tu trošku malý bordel na tom stole, ale OK, každý to má ako má. Najprv čo máme spraviť? Tak odfotiť, ako máme umiestnené všetky poistky. Áno, viem, že máte dobrú pamäť, ale aj tak to je potrebné, pretože nakoniec to zabudnete. A začneme rozoberať. Najprv vycvakneme každú z poistiek, potom si otočíme a vidíme tu nachádza jeden a druhý šrob. Rozoberieme tento celý kus a pozrieme sa, čo je vo vnútri. Takže ideme na to. Na odmontovanie použijem takéto kusačky, chytím. Dobre, máme už to celé demontované. Máme tu aj jedno takéto relátko. Ideme si otočiť na opačnú stranu. Vyzerá táto jednotka takýmto spôsobom. Dáme sa ošľadovať. Jeden. Druhý. Už to vyzerá, že to už asi ani nie je pôvodná jednotka. Takéto dlhé šrobiky tu máme. Dobre, máme tento kryt už hore. Ak sa to robí, ako vidíme na každom rohu, máme takéto kusky. A oni práve sa z hora ukazujú sa na takýchto maličkých. Je to proste vidno. A práve po tieto musíme trošku takto podsvaknúť a opraviť a vyťahnuť. Opačná strana, táto, proste keď to pretočíte a postupne sa takto hýbete s ním, ona proste pôjde dole, ona už ničím sa nedrží. Dobre, a pozrieme sa, čo sa tu deje. Ako vidíme, nejaké hrozné poškodenie ešte nie sú, ale už sa to začalo. Fakt, už sa to začalo. Takisto aj tu. Väčšinou to je všetko práve v tejto dolnej časti. Takže ako vidíme, tu boli tieto ale pozrieme sa, či dá sa to normálne upraviť. A takto čistíme každý kontakt. Ako vidíme, jeden kus proste už je zhnitý. Bože, to je tak rýchlo. Čo spravíme v tomto prípade, s tým, že ten sa určite používa. A som preveril, že tieto dvaja, oni sa nepoužívajú a nemajú z opačnej strany žiadnu konektivitu, tak proste tento my demontujeme a namontujeme na miesto tohoto a toto potrebné vypájať z ostatnej strany. Takže pokračujeme ďalej. No, tu máme takéto dodžibané konektory. Jeden kábel úplne zhnitý odpadol, práve tento kábel, čo bol zhnitý na našom opačnom konektore na riadiacej jednotke. A tu on totiž úplne že odpadol. No a ako vidíme aj ďalšie takéto podobné. Aj tam ešte veľa. Tu tečie voda. Teraz dáme to na slnko, ako pravíme kabeláž. Dobre, takže našiel som podobné káble, ktoré celkom dobre pasujú do našich konektorov.
spravíme určite takéto spojenie, pretože nechávať tie staré, to je blbosť, pretože oni aj ďalej budú hniť, ako vidíme tento starý. Aj keď ešte nie je úplne že rozpadnutý, ale už nepoužiteľný, bohužiaľ. Takže ukážem vám, ako to spájam. Najprv robíme takú konektivitu káblovú a potom na toto celé posunieme takú už čínsku spojkovačku teplotnú, ktorá už to zachytí a nikam to nepôjde. Nie je to také, že taká kábelová silová, že tu bude veľké napätie a prúd, tak celkom sa to dá použiť. Takže toto je finálna verzia tej kábeláže, dva nové konektory. Dôležité to potom tak poskrutkovať, pretože je to kan, aby žiadne chybičky potom nevyskakovali. Konektivita výborná, nič tam nie je. Takže ideme ďalej. Dobre, takže jeden konektor už máme ako nový, všetko je v pohode. Len teraz zaizolujeme túto kabeláž, aby bola v perfektnom stave. A ideme na ďalšiu. Takže po izolovaní vyzerá to takto. Takže máme našu jednotku už celkom opravenú, poskladanú. Všetky kabeláže vyčistené. Teraz ešte dáme čistič na konektory, aby ten zachránil prípadne nejakú vodu. A už ideme si montovať. Teraz to celé namontujem a ukážem vám. No, dobre, máme už všetko namontované. Takto to celé vyzerá. Je napojená. Ideme sa pozrieť, že nič tam nedymí. Ideme vyskúšať zadné dvere. Bum. A už sa nám to otvára. Perfektne. Dobre. Ideme si preveriť ďalší bod. A presne to bude, či to vôbec naštartuje. No jasne, že to naštartuje, ale hneď sa budeme preverovať, či ukazuje nám. A vidíme, že koľko máme nafty, už všetko krásne vypisuje. Auto naštartuje. Ukazuje nejaké drobné chyby. Vidíme airbag, jasne, že máme odpojené sedadlo. Ale všetko už ide. Nejak takto dokončila sa situácia celá s tým Mini. Auto je už poskladané, momentálne bude sochnúť asi 5 dní. Neviem, koľko to bude potrebovať, pretože je celé vo vode ako tak, teraz vám presne ukážem to. Vyzerá to momentálne takto. Dal som to na slnko, takže bude to potrebovať neviem koľko dní a celé by to vysochlo už normálne a nemalo žiaden problém. Ale fakt to bude potrebovať určitý čas. A s týmto autom tak dneska ja dokončujem. Ďakujem, že pozerali moje video. Keď sa páčilo, dajte like a môžete nás sledovať na YouTube. Ďakujem.